Dobrý deň, kláňam sa vám. Ďakujem veľmi pekne za toto milé pozvanie a za vašu prítomnosť. Takže ma pozvali a spolu sme dohovorili tému, o ktorej mám rozprávať, a to je téma, ako nájsť seba samého. A ja si myslím, že to je veľmi ťažká téma, na ktorú nedokáže v skutočnosti odpovedať nikto, pretože tých ľudí je asi 7 miliard a každý to musí hľadať takouto svojou vlastnou cestou. A také univerzálne pochopenie, nájdenie seba samého je v podstate takmer nemožné. Môžem vám porozprávať niečo z môjho pohľadu, ako to vnímam ja, ako to ja riešim, túto cestu do seba samého. Ale predovšetkým by som chcel iba zvýrazniť to, že vlastne samotné ľudstvo je veľmi zvláštne tým, že v podstate ani nevieme, že kto sme. Sme dokonale úžasné, najvyvinutejšie, najvedomejšie bytosti v tomto celom, v našom šírom vnímateľnom vesmíre, ale v podstate nevieme veľa ani o svojom stvorení, nevieme o tom ani, odkiaľ prichádzame, aký je náš osud, kam, ktorým smerom ideme, a nevieme ani veľa o svojom vlastnom tele a o svojej mysli. Všetko, čo si uvedomujeme, čo poznáme, tak je na základe toho, že nám to povedali nejakí iní ľudia alebo naši predkovia, a veľa o sebe nevieme. A máme to aj veľmi skreslené tým, že sme ovplyvnení prostredím, v ktorom žijeme, v ktorom vyrastáme, učením, ktorým prechádzame, vplyvom iných ľudí a podobne. Takže je veľmi ťažké nájsť seba samého. A v podstate takto seba samého hľadajú ľudia už celú históriu. Celú históriu. A ja by som vám teraz porozprával všetko, čo chcem ponúknuť z hľadiska dávnej, starodávnej védskej filozofie na základe Vedanty, ktorá sa opiera o tú filozofiu, že každá živá bytosť, ktorá má telo, ktoré nejakým spôsobom prijíma, vylučuje, ktoré nejakým spôsobom sa vyvíja, rastie, starne, vytvára nejaké veci, rozmnožuje sa a podobne. Každá táto bytosť, čo je vlastne zhluk molekúl, atomov, ktoré tvoria organizmy, sú nielen bytostiami z toho fyzického hľadiska a toho chemického hľadiska, ale sú aj druhou tou veľkou energiou, ktorá podľa véd, podľa aj môjho presvedčenia, prichádza od nejakej inteligencie, od samotného Boha ako stvoriteľa, ktorého jedna z jeho energie je práve energia tohto života. A táto energia sa nazýva átma, duša, ktorú majú nielen homo sapiens, ale aj všetky ostatné živé bytosti, ktoré majú tie vlastnosti, ktoré som už teraz spomenul. A tento veľký rozdiel, alebo toto pochopenie toho, že sa skladáme z tých dvoch častí, z toho fyzického, mesa, krvi, kosti, kĺbov a podobne, a z toho mentálneho alebo toho neviditeľného, transcendentálneho tej časti nášho seba samého, tak je veľmi dôležité. Táto energia, táto duša je podľa véd energia, ktorá sa nikdy nemení, ktorá je stála a ktorá prechádza v okamžiku smrti z jedného tela do druhého, reinkarnácia, určite poznáte, a zase sa vracia späť do druhých tiel, preto aby realizovala svoje poznanie, svoje uvedomenie si, význam tohto vlastne života, a aby získala nové skúsenosti a nakoniec pochopila vlastne, že o čom je celý tento materiálny svet. A o čom je ten materiálny svet, tak študujú všetky vedy, to zaujíma všetkých ľudí na to, aby pozorovali prírodné zákony, fyzikálne zákony, vesmír a podobne. A v tomto sa celé ľudstvo za tie generácie a generácie a vyslovene tisíce rokov, možno tých posledných 70 tisíc rokov, keď sa vlastne homo sapiens dostal do tejto formy, ako sme dnes my, tak sa štúdie celé to okolie, každý hľadá, že ako čo funguje, ale predsa len, tak ako filozofie, duchovné, spirituálne náuky a náboženstva učia, tak napriek tomu, že človek obsiahne dokonale pochopenie svojho prostredia, tie vonkajšie materiálne veci, stále nemusí nájsť šťastie a stále nemusí nájsť seba samého. A preto chcem povedať, že
na tú cestu, aby sme našli seba samého, sa musíme naučiť nejakým spôsobom stiahnuť sa do seba. Nie len stiahnuť do seba, ale samozrejme, že byť pripravený a vnímať všetko, čo sa okolo nás deje. A hlavne teraz, v tejto úžasnej dobe, ktorej sa nachádzame, keď ide technologický pokrok takým úžasným tempom a takým úžasným smerom, že všetko sa zjednodušuje, všetko je fantastické, úžasné. Je toho strašne veľa, čo musíme príjmať a stále sa to vyvíja a stále to ide dopredu. A tak, aby sme mohli aj my napredovať, tak nesmieme sledovať tento svet lineárne, ale musíme pozerať široko rozvetvený svet, ktorý sa teraz pred nami otvára, vyvíja a ísť všetkými tými rôznymi smermi. A toto nás núti do toho, aby sa náš životný štýl a naše spôsoby a všetko stále zrýchlovalo, aby sme sa pomaličky zďalovali od tých takých dávnejších, tých základných vzorcov. Ale neprináša nám to celkom šťastie, aspoň mnohým z nás. Čím viacej sa naháňame, čím viacej poznáme, čím viacej sa dozvedáme, čím viacej informácií máme, tým sme samozrejme múdrejší, naplnení po určitej stránke, ale stále je v nás hlad po tej určitej spokojnosti, po tom, čo je naozaj pre nás to podstatné. A podľa mňa podstatné pre nás, pre všetky živé bytosti, je nielen to rozvíjanie toho poznania a selektovanie tých všetkých informácií, ale schopnosť práve naopak zastaviť sa na chvíľočku. Zastaviť sa a dokázať sa pohrúžiť sami do seba. A toto som si uvedomil ja sám vo svojom vlastnom živote a na príkladoch iných ľudí, ktorých učím práve jogu, ako spomínala slečná moderátorka. Učím systém, ako na chvíľočku v tejto chaotickej, tejto fraktálnej dobe spomaliť, zastaviť, dať si pauzu a pohrúžiť sa do seba. A to je práve, ako aj spomínala, to úžasné na tej joge, že niektorí ľudia práve prostredníctvom tohto systému, nazývajme ho joga, to je iba meno, pomocou tohto systému sa naučia spojiť sa so sebou. A tak je to veľmi jednoduchý recept, ktorý dávam. Hej? A to je recept, že naučme sa na chvíľku zastaviť. Skúsme každý deň si nájsť kratučký čas, taký krátky, ktorý nám nezoberie naozaj veľa z toho nášho dôležitého času, ale skúsme sa zastaviť, pohrúžiť sa do svojho srdca. Na chvíľočku zatvoriť oči, sadnúť si a urobiť to naozaj iba niekoľko sekúnd, niekoľko minút možno a začať skúmať seba zo svojho vnútra, skúmať prítomnú situáciu, prítomnú chvíľu, prítomný okamžik a spoznávať sami seba. Tak ako okolo nás stále víria všetky tie starosti, povinnosti, nutnosti, naši blízky, naši priatelia, naše vzťahy, práca a podobne, je dôležité sa na chvíľočku zastaviť a nechať všetko plynúť okolo seba, nech to ide vlastným tempom, nech sa celý svet otáča bez našej prítomnosti, pohrúžiť sa do seba a znovu pocítiť chvenie vo svojom tele. Znovu si uvedomiť špičky svojich prstov, energiu, elektrínu, ktorá v nás prebieha, tú životnú silu. Pocítiť tlkot svojho srdca, pocítiť svoje vnútorné orgány a svoje skutočné pocity, svoje bolesti, dávať im pozornosť, podporiť svoje bunky vlastnou mysľou a podobne. Naučiť sa sledovať, spoznávať svoj dých. A tieto úplne najzákladnejšie, najjednoduchšie veci nám pomôžu jednak spoznať trošku viacej seba samého a trochu nám pomôžu odpútať sa a relaxovať. Odpútať sa od toho vonkajšieho sveta, od stresu, od zhonu vonkajšieho sveta a nájsť trošičku pokoj. A ten pokoj je iba v nás, v našich srdciach. A dnes sú ľudia takí, že tak veľmi sa ponáhľajú, tak veľmi majú v mysli všetky tie zmluvy, všetky tie svoje vzťahy, aby boli 100%, aby boli výkony, aby boli dobrými rodičmi, aby boli dobrí manželi a manželky a podobne, zabúdajú na seba samých. Zabúdajú na to, že sme hladní, za to, že potrebuješ ísť na záchod, pretože teraz je niečo dôležitejšie. Zabúdame na všetky dôležité veci, ktoré sú tie originálne, tie základné, tie prírodné a všetky tieto receptory, tieto všetky naše indikátory týchto vecí postupne slabnú, postupne sa strácame od prírody.
A tým, že sme si tak vytvorili takýto dokonalý, úžasný svet plný týchto informácií, plný stavieb a veci, ktoré nás chránia a posúvajú, tak sme sa trošičku oddialili od tej prírody. A práve aj v tej prírode môžeme nájsť seba samých. A preto by sme mali pozorovať svoje vnútro, seba samých vnútra, zvnútra, zatvoriť sa na chvíľočku oči, započúvať sa do tlkotu svojho srdca, venovať rešpekt každej časti tela, precítiť svoje prsty na nohách, kolena, svoje lono, pohlavie, svoje lopatky, ramena, držanie tela, uvedomiť si svoju tvár, či je napnutá, či je uvoľnená, či je pokojná, hladká a vytvoriť si taký svoj vlastný svet, takú svoju oázu. A na druhej strane začať sa spájať s prírodou, s tými originálnymi silami, ktoré sú tu vždy a ktoré potrebujeme. Je dôležité chodiť často do prírody, naučiť sa znovu ovoniavať vzduch, cítiť ho na svojej pokožke. Často sa nám stáva, že ideme v aute alebo niekde sa náhlime a na oblohe je práve možno západ slnka alebo východ slnka, keď stojíme v zácpe a strašne sa ponáhľame a sme nervózni, že nestihneme do svojej práce a už vôbec si neuvedomujeme, nevšímame si, že na oblohe sa odohráva tá najväčšia, najkrajšia scenéria, čo môže na tomto svete byť to najkrajšie divadlo. Už sa nedokážeme zastaviť, už nedokážeme obdivovať. Do tohto nášho života, každej bytosti je vložená určitá energia, určitý náboj, určitý stupeň tejto energie, každý ju má, ktorá nám vydrží počas celého života. Keď si ju vyminieme, premárnime, tak naše telo postupne odchádza až do tej smrti. Ale je tu ešte jedna druhá energia. Keby bolo viacej času, by som vám porozprával asi tie teórie z čínskej medicíny a aj z ajurvedy, že kde sa to nachádzajú tie body, tie energie. Ale je tu jedna ďalšia energia, ktorú môžeme strebávať neustále, ktorú môžeme doplňovať neustále počas svojho života, tak, aby sme nemíňali tú svoju danú životnú energiu. A túto energiu, ktorá sa nazýva práve v vedách prána, životná sila, kreatívna sila tohto vesmíru, túto môžeme príjmať prostredníctvom dýchania, prostredníctvom pozitívneho myslenia, prostredníctvom krásnych vecí, prostredníctvom cítenia svojou pokožkou alebo nosom, jedlom samozrejme a myšlienkami. A práve týmto si môžeme aj nájsť seba, nájsť ten relax, keď práve predstavujeme si oceán energie okolo nás, keď sa hlboko nadýchujeme, keď vnímame, pozorujeme tie najkrajšie veci. Ale tie krásne veci nie sú len tie, ktoré vytvorí človek, tie obchodné centra, samozrejme mrakodrapy a krásne auta a podobne. Aj to nám prináša energiu, ale tú najväčšiu energiu nám prinášajú naozaj tie možno najjednoduchšie a zároveň najdokonalejšie veci, ako je tráva, vodopád, skaly, les. A ku tomuto by sa mal človek vracať. A keď sa ku tomu vracia, tak vtedy spoznáva aj seba. Spoznáva, že v podstate patrí do tejto zeme, do tohto celého plánu, tohto stvorenia a tak môže objaviť úžasné veci. Čo je to úžasné, to sa nedá povedať celkom slovami. Pre každého to je niečo iné. Ale všetci máme spoločné to, že postupom času, postupom mnohých zrodení a smrti a možno v tomto živote vďaka mnohým situáciám a okolnostiam, veciam, ktoré musíme riešiť, ktoré musíme zažiť na vlastnej koži, na základe našej karmy, na základe činností, ktoré nám prinášajú nejakú odozvu, musíme prežívať určité príbehy. Musíme žiť v určitom tele a máme určitý osud. A všetci máme vlastné to, že nakoniec všetci pochopíme, že táto príroda, tento celý hmotný svet je dočasný, je to akási trošku taká ilúzia. A to skutočné šťastie nikdy nenájdeme zvonku, nikdy nenájdeme seba samého v materiálnych veciach. To všetko nám iba umožňuje, uľahčuje to pochopenie, ale skutočnosťou je, že mier seba samého môžeme nájsť iba v sebe vnútri. A toto nie je fráza, toto zažije každý z nás, každý aj z vás, čo ste tu v tejto sále, že jedného dňa raz pocítite a pochopíte, že žiadne skutočné šťastie nemôžete nájsť vonku, iba vo svojom vnútri. Pretože čokoľvek, ľudská povaha už je taká, že čokoľvek dosiahneš a vyplaví sa ten koktail hormónov,
ktoré prinášajú šťastie, sa vždy ustali a stále potrebuješ niečo viac, aby si bol spokojný, šťastný a stále máš strach, aby neprichádzali tie smutné, nešťastné okolnosti a veci. Nájsť seba samého znamená nájsť rovnováhu. Znamená nájsť pochopenie pre všetko, čo sa deje vonku. Hej? Nájsť silu, ako prekonávať prekážky, ktoré prichádzajú do života a zlé okolnosti. A zároveň pochopenie toho, že vnútri v sebe máme takú silu, takú energiu, ktorú môžeme dokonca rozdávať a posielať to ako posolstvo, ako pozitívnu silu, ktorá môže pomáhať zase ďalším ľuďom. Naše ja, nájdenie seba, je v hľadaní seba samých znútra, vo svojom srdci. Najjednoduchší spôsob, ako začať, nájsť si každý deň krátučkú chvíľočku, kedy sa zastavíme, kedy egoisticky v úvodzovkách venujeme pozornosť iba sebe. Najprv sa spoznáme, pocítime svoje telo, jeho skutočné pocity, pocítime svoj dých, prehlbíme ho a naučíme sa milovať vlastné dýchanie. Toto upúta našu myseľ a stiahne ju z tých vonkajších objektov. Naučte sa hlboko dýchať, naučte sa iba chvíľočku sedieť, milovať svoj nádych a výdych a nájsť tom ten vlastný čas, ktorý sa odlišuje od toho času tejto spoločnosti aj toho materiálneho sveta, hlboký nádych. Ten náš najväčší dar, tá naša najväčšia nutnosť, tá naša najväčšia intimita, hlboko dýchať. Toto upokojí našu myseľ, toto nás naučí pohrúžiť sa dovnútra. Každý deň, ak môžete, dajte si zo pár sekúnd na to, aby ste sa zastavili a pozreli sa na slnko a pozreli sa na oblohu a chvíľočku sa vystavili jeho lúčom a poďakovali vo svojej mysle slnku. Ak môžete, nájdete si chvíľočku čas, ak máte príležitosť pozerať sa na tečúcu vodu alebo na hladinu vody. Voda je úžasná energia, voda je úžasná látka, ktorá odniekal prišla do tohto sveta. Je tu vždy a nemíňa sa. Prišla odniekal, čo ani nevieme vysvetliť a môže nám odpovedať na mnoho našich otázok a môže povedať oveľa viacej, ako ja teraz tu hovorím, keď sa na ňu iba pozeráme. Skúsme si takto nájsť čas na prírodu, skúsme si nájsť tak čas pohrúžiť sa do seba, spoznať samých seba, oddychnúť si niekedy, oddychnúť si od toho všetkého, čo nám prinášajú technológie. Nehovorím, ani vôbec si nemyslím, že je správne zastaviť vývoj alebo neštudovať, ale na chvíľočku sa vedieť zastaviť každý deň a potom trošku, kým v tom nezískame záľubu. A všetky tie ostatné veci prijímať, že to všetko do toho patrí, ale mať tú svoju vlastnú vieru, tú vlastnú cestu a nájdenie seba samého. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Hlboko sa vám kláňam.